Takže čaute ľudia. V dnešnom videjku si budeme natáčať moje Pokémony. Viete, že ja mám už Pokémony? Tu sú Pokémony. Tu sú Pokémony. A ja ich vám ukážem, že aké mám. Všetky. Takže dáme si takto tú kamerku. A tá posledná bude najlepšia. OK, počkajte, nevidíte až tak, kámo. Takže ja to potrebujem trošku upraviť. Kámo, to sa nedá, počkajte. OK, mám. Kámo, to furt padá. Treba takto mať. Počkaj. OK, je to. Aha, už viem. Aj, riešiť. OK. Asi by ste vidieť všetko. Takže čaute ľudia. A tu sú moje Pokémony. OK, ja vám ich nebudem ukazovať. Postupne si pôjdeme. Nevidíš tak, ne? Takže sú moje Pokémony. Ty kokos more. A počkaj, ne. No, myslím, že ste to nepočuli. No, toho mám fejku. Plnú. Kamo, fejka. A, počkajte. A je to táto fejka. OK. Takže fejka. Takže tak to musí byť, ne? Tak a tak. OK. Dáme to tu. Neviem, prečo tu mám Lego. No OK. Kamo, táto Pokémonka je z tejto sérii. Ja vám ju trošku lepšie ukážem. Takže stihnete si to pozrieť. Je to 2021. Tak to je zďaleka. Kámo, táto Pokémonka sa mi fakt páči. Je trošku doničená, ale to nevadí. OK. Takže ideme na veľký alebo? Ideme na veľký. A na to už ten asi nebudem potrebovať, ale budem ho používať. OK, to je veľký album. Cíkuky, dosť veľký, ne? Ja som teraz do pyžama, neviem prečo, ale nechcel sa mi oblekať. Takže akože prvo máme tu takých futbalistov. Potom tu je taká Pokémonka, kamo ja vám ju ukážem celú. Wow. Je to jaký roč? 2019. Akože mám všetko dielky, len okrem tamtej jednej. Kam jak to mám dať teraz? No. OK. Takže, aby ste si to stihli pozrieť, OK. Ja mám aj čierne Pokémonky. Mám všelijaké farbné. Ronaldo.
kto má rád Ronalda, dajte odber a kto má rád Messiho, dajte like. Takže to je to asi všetko. Takže ideme na druhú stranu. Tu sa pojíme takto rýchlo, hej. Pum. Nie, určite tak nie. Toto je zo železa. Počujte. Je takáto Pokémonka. Uberá, neuberá, ale HP má 10 000 a koľko uberá? 5 000 a 8 000, takže to je, počkaj, koľko je to spolu? 5 000 a 8 000, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 000 uberá. Takže hokej. Okej, to je trošku také už špinavá. Takže to strčíme dnu. Tak, ale za toho Pikachu, čo to bolo, som strašne šťastný. Máme tu, no, okej. Počkaj. To ja nie, počkajte. Vidíte? Teraz je maličký, väčší a najväčší. Najväčší gigantík, toto je asi fejka. Neviem, ale okej, je tiež dobrá. Tak. Tu mám taký žetoník. Tak to vám ukážem už tak rýchlo. To je farebná. To je aký rok? To je rok, počkajte. 2017 to bolo? 2020. Takže okej, ideme to tak rýchlo. Tu mám Charizarda a ešte čo tam je? Charmander a Charizard. Toto tu je tiež super Pokémonka. Aj toto však to uberá 1 milión skoro. Á, 1 milión na dačo. 1 milión 500 000. Takto no. Ukážeme to rýchlo. Kamo, toto do školy každý chcel mať, ale nedalo sa nijak to. Proste nepadlo to nikomu v škole, nikomu. Ale mne to padlo, kamo. Som strašne šťastný. A ďakujem vlastne za tie, čo mám 9 odobrateľov. Takže dajte 4 odobrateľov a uvidíte aj mňa. Nielen tie Pokémony. Takže ja vám to takto ukážem. OK. Takéto mám Pokémony. Tak to asi neviem, koľko budeme natáčať, lebo mám ešte ďalšie 2 albumy a ešte niečo vám musím ukázať. Takže tak po 2. Raichu. Ďalšia farebná. Asi tak 20 minút budem natáčať, neviem. Asi nie, lebo mi treba cikať. Kam sa vypne ten mobil. No tak, takéto Pokémony mám. Som tak narýchlo, bo mi treba cikať, kamo. A moc. Ale pre vás aj to vydržím. OK, tak. Kamo, to je strašne mriaká. Jaká toto? 2016. OK. Takže rýchlo obzrite. OK, toto nevidíte, lebo svetlo. Čiže takto. Chuj. Kamo, mne už celé horúco. Takže takto a jak horúco je. To tiež železná toto. Nie toto. Fuj. OK, takže mám ešte takúto.
OK. Takže takto celú stranu ukážem. OK. Ideme po troch len. Kamo, to som ešte len tu. Kamo, to som ešte len tu. Už 10 minút natočame. Kamo, toto je moc dobrá. OK. A počkaj, no. Tu mám ďalší žetoník. Počkaj, no. Kamo, je trošku naopak, ale OK. Nechám tak. Ideme len tak rýchlo. Prejdeme, lebo to už, kámo, fakt. Nevydržím. Kamo, keby som mal papierovú až 2, tak ja sa posériem. Lebo to strašne veľa stojí. A to je toto 1995 rok. Takže OK, kamo, to táto Pokémonka. To myslím, že máte, ale kamo, cikoky. Už nemá je drbe, čo treba cikať. Jebe, ja už chcem ísť cikať. Počkaj, lebo tu trošku svetlo. OK. Kamo, toto je Ax. Počkaj. Neviem, Dex. To sú všetko relky, čo mám teraz do albuma. A toto, tu je stará Pokémonka. 2006. A toto tu je 2008. A toto, kamo, neviem, čo to je, ale OK. Kamo. OK, je tiež dobrá Pokémonka. OK, a viete čo? Počkať. Čo toto večer robí? Ty vole, to nechcete vedieť ani. Mám tu dosť staré Pokémonky. Ale to nielen, že dosť, ale plne veľa. Čiže napríklad tu je stará Pokémonka, koľko rok. Čakaj, to nie je moc vidno. 2009. No, videli ste. Tu mám čínsku. Takže ideme na druhú stranu. Kamo, už sa mi kýve ruka. To strašne. Ale pre vás všetko, kamo, vidíte, jak sa pre vás tu trápim a vy mi nedávate ani odbery, ani lajky, nič. Čo? 20 lajky, nič. Jedno video mám. Či koľko tam mám? Neviem, 19. A čo mám z toho? Nič. Kamo, jebe. Prepáčte, že to tak nadávam, ale musím, kamo, ísť. Musím, takže asi čaute, keď sa vypne. A keď sa nevypne, tak dobre. Počkajte ma tu trošku. Takže teraz je oco na záchode, tak to nevadí. Neviem, keď ešte vydržím trošku. Nemá problém vydržať, ale moc mi treba, kamo. A už asi vyšiel. Ešte jednu stranu vám rýchlo ukážem. Charmander. Kamo, to táto Pokémonka je strašne dobrá. Lebo dobrá, ne? Čakaj. Takže idem na záchod.
Počkajte. Takže mám veľké šťastie, že sa to nevyplo. Takže idem ukazovať vám pokeše. A teraz trošku pomalejšie, neviem. Bo, kamo, teraz už proste sa mám dobre. Tam sa trápim pre vás, kamošek, viete, aká ťažká je. Kámo, ja mám mobil a ešte ku tomu, jak sa to volá. Ja vám ukážem kľudne. Takéto. Ale trošku ťažšie. Oveľa, nie trošku. Kámo, viete, aké to je teraz ťažké. Síkoky. Som tu aj niekto natočiť, ale pre vás všetko. Takže budem. Lebo chcem dostať aspoň tých 100 odberateľov. By som bol aspoň nejaký youtuber. Budem väčší a väčší, myslím. Chcem byť aspoň taký, jak Mr. Beast, alebo Tari. Tari nemáš toľko veľa. Tam tu ten Macik, more. Čo má brata, tá jeho. Kamo. To sú moc staré. Už sme asi aj na konci. Neviem, to budem mať, že aspoň takých 30 minút. To mi to je jedno. Ty kokos. Jak tam rozprávajú, ty kokos. OK. Kámo, ja sa nechcem držať tú kameru, že to je taká ťažká. S 2 rukami musím. Toto tu mi padla a ja taký šťastný. Ty vole, som proste... To tá Pokémonka je v mojom roku 2014. Ja som sa narodil 2014, 13. júla. 13. júla 2014. A čo táto Pokémonka, viete, jak večer, ty vole, nechcem nič hovoriť. Posledná strana, yeah boys. Ja sa ani neteším, aj tam mi padla, lebo... Kámo, neviem, či toľko dopozerajte toto video a dopozerajte ho. Dávajte odbery a lajky. Prosím, lebo ja sa tu strašne, kámo. Ja proste... Ja ledva držím ten mobil, ledva. To bude už trošku ľahšie. Tak to má len proste papierové, ne? A ja mám aj zlaté. A nie, to nie je práve zlato. Určite, že to koľko by stálo. Keďže to je práve zlato, to ja už kupujem o 106. Určite o 106. Kamo, potrebujem, aby ste trošku videli, nie? No. To pôjde asi rýchlo, lebo to vidíte už. Počkej, nedal som 2. Neviem, keby dačo som vrátil. A počkaj, teraz som nedal 2. Nie. Ok, keby dačo, stopnete si video a si pozrite všetky Pokémonky. Kamo, chcem furt pozerať na tú kameru.
Ale fakt. A teraz mám vás osvetliť. Počkaj. Počkaj, nie je tu. Nic tu. Ty vole, mňa tu otravujú všetci. Aj oco dokonca, kamo. Kamo, počkaj toto. OK. Kamo, to je toto Pokémonka, aha. Ja už sa moc vyznám v Pokémonoch, nie že som malé decko, to neviem. A vidíte, tu je moje pyžamo. Pyžámko. Kam takto rýchlo nepôjde určite. Musím s druhou rukou už. Pokémony asi máte všetci, myslím. Posledná strana. Yes, kamo, yes! To vám budem ešte ukazovať tak, viete. Yes, kamo. Ty koky. Ešte jedno ešte toto tu. Taký album. A to ten vám ukážem ešte, album. Myslím, že to čo nepokázim, bo znova sa mi natáčať toto video nechce. OK, takže máte to trošku pokazám na nevadí. Kamo, čo tu je špina? No, 25 minút budem natáčať ešte. A toto tu? Kamo, chceli by ste ju. Možno tak to má. Kto má Pokémony a chce tradovať, poďte do Ocean 34. Poďte, ne? Oni už vedia, kde bývam. OK. A mi to jedno i tak. Viete to ešte vidieť? Neviem, či to ešte pozeráte, ale keď to tako baví, tak dajte odber I like. Čo natáčam? Ja musím mať už veľa tých lajkov aj odberov, a lajky nepotrebujem, ale odbere hlavne. Mne už normálne ide sama tá ruka. A sama mi ide, kamo. Už vôbec nič nerobím. Keď to si stopnete video ešte raz. Posledná strana. Je to posledná strana, takže to ešte. Ešte dačo mám pre vás. Kamo. Každý má ten koberec, ne? Každý. Ja teraz som taký bordel urobil. A tu gitarička. OK. Teraz sme sa prišli pozrieť na Pokémony, nie? OK. Takže máme tu také. Jedno som dal moje sesternice, druhé moje ďalšie sesternice. Toto tu, neviem čo je, ale OK. Neviem, ja vôbec. To ani nepotrebujete vidieť. Som dal Pokémony sesternice, neviem koľko, asi 30 alebo 50 aj. Tak toto mi dala, kamo. Ďakujem sesternice, ďakujem za toto.
A ďakujem aj za vaše lajky, čo mi dávate, aj odbery. Takže, a kamo, jak sa to fajne tlačí, dobre, wow. Dobre, OK. Kamo, to sa nedá dať vonku. OK, toto neviem, čo je. Môžeme to otvoriť. Kamo, to je jaké veľké. Cíkoky, no, mám tu 2 až. Cí vole. Sa musím až postaviť, ne? Ty vole. No, normálne. Postavím sa. Mám dve. Tu je Pikachu. A tu je... Tu neviem, čo je, počkaj. Čo je? Neviem, čo to je. Pokémonka. 4. Kamo. Posledné. A už sa s vami rozlučím. Takže tých som dal trošku viac. Mých sestrnice a aj druhej sestrnice, takže po 2. Takže asi myslím, že sa s vami rozlučím, kamo. Lebo už fakt ma boli ruka. Aj štípe. A ešte si asi zahrajeme. Tam je to jedno. Aj zahrať si. To je dobré. OK. A počkej, čo mám zaspievať? No neviem. Si papa ľúbila a ako je to asi nikoho nezajíma, ne? Ale chcem aspoň takých 30 minút natočiť, ale OK. Škoda, že tu nemám mikrofón, ale je do svinice. Som vám urobil nejaké ASMR a to takedy aj vyskúšam. Tak tu ideme. A môžem vám urobiť vlastne aj nejaké ASMR. Nie, nemám mikrofón. Počkejte, ale nie, dobre. OK. OK, prepáčte, je to ženská, ale stala má tu 15 €, takže je to ženská. Ideme. OK, teraz to mám na stojane a fakt ten stojan je ťažší než táto cíkuky. Táto gitara to není? Gitara? Neviem. Takže čaute. A vlastne ani nie. Lebo chce sa mi natáčať. To je čo, gitara? Počkaj, nie, to je... Hej, to je gitara. Či? Neviem, vy asi viete, čo toto je. Toto čo teraz kývem. Coca-Cola. Kamo, dobrá. A fakt, ten stojan je ťažší než táto gitara normálne. Kamo, táto gitara váži aspoň tak 1,5 kg. Takže... Vše? OK.
čaute ľudia, už máme 30 minút a 20 sekúnd teraz. Teraz 21, 22, 23, 24, 25. OK, takže čaute ľudia. Toto je pre vás. Toto je pre vás. Takže čaute.